A čaute u nášho ďalšieho videa a dneska budeme robiť challenge v wasabi. Takže bude to tak, že si zoberieme sushi, jeden si zakrie oči, ten druhý dá niekomu sushi, wasabi do sushi a my to potom budeme jesť. A kto prvý žije sushi? Keď takto zje sushi, tak končí video. No, ideme na to. Aďo, ideš prvý ty? Áno. Ale nedávaj mi tam toho veľmi veľa. Ale nekúkaj sa. Zakryj oči. Nekúkaj sa. Čakaj, sa nekúkam. No, už je to. Otočil si to? Áno. To je ťažké. Vystúle? Nie. Vystúle? Nie. Vystúle? Nie. Tak dlho tu. Tak, už to je. No. Kto ide prvý? Ja. Pohode. Toto. Pohode. Pohode. A tutaj w pohode? Ty w pohode. Ty si vôbec tam dal to wasabi. Tak. Si ty máš v ruke, tak to jesť. Dojem. Počkajte. No a som tu naspäť. Takže ja musím zjesť toto. Na vás aj s Luizou. Aj s Luizou. A keď začal, je to... Není to až tak veľa cítiť. Málo si tam do toho dal. To si povedal, že veľmi veľa nemám dávať. No dobre. Nevadí. Teraz ja. Tak. Dobre. Veľmi málo. Dajte odber a like. Dajte odber a like. Čaute.